Takže ideme na to. Takže najprv by sme to mali trošku tak rozkrútiť, aby sa uvoľnili všetky tie kyselinky v tom víne. Privoňali sme si. Ja som smadný. Čiže si nedočkavý. Vínomilec. Je to pravda. Samozrejme, že je to pravda. tak čo? Ako? Tie patoky. Čo pijete? Merlot alebo Zweigelt. Hovoril si teraz niečo? Hovoril som, áno. Aha. Pili sme to. Teraz len zistí, že už je ráno. A potom bol ďalší deň. Teda možno bol ďalší deň, možno bol až ten ďalší deň. A vôbec prečo to tu rozprávam? Na dúšok s Petkom. Dievčence a šuhajkovia, vítam vás pri ďalšom pokračovaní podcastu Na dúšok. Dnes tu mám vzácneho priateľa, hostia Majo Miezga. Ahojte, čaute. Ja ťa predstavím, teda ľudia ťa poznajú, ale herec, moderátor, hráč petangu, spevák dokonca si. Ale no tak áno, tak máš vo všetkom pravdu, ale všetko tak trošičku, akože v podstate som herec a nie tak moderátor, to vlastne vzniklo z toho, že ma prehovorili a som sa dal nahovoriť, tak neviem, ja si stále nehovorím, že som moderátor musí byť ostrielaný, musí byť bristný a neviem ešte aký a to a všetko toto nespĺňam, ale snažím sa, robím čo môžem, by som povedal. Ja si naopak myslím, že práve kvôli týmto vlastnostiam vzácnym som ťa sem pozval a dovolím si ťa privítať aj nejakými bublinkami. Toto je strašne krásne privítanie. Už dávno ma nikto takto krásne neprivítal. A sú to práve bublinky, to musím povedať. Krásne to tu šumí. Krásne to šumí. No, ulievam teraz, ja tú flašku predstavím, len musím dať naozaj pozor, lebo hop. No, tak to už vyzerá na krštiny, toto. Tak obidvaja máme zo pár detí, tak či pribudne nejaké ešte, ale... No, previal si sám, takže... Niekde pošleme to do rodiny, tým, kde to ešte chýba. Takže Grand Sec Pinot z Movino. Veľký krtiš. Na zdravie teda. Ahoj. Takže ahoj. Čau. Tak to je krásne privítanie. Ahojte. Toto je zaujímavé, že zabudol som to ovoňať. Sice prosecco sa ale nevoňa, nie? Či? Je to sek, nie je to prosecco. Keby to bolo prosecco, muselo byť vyrobené v Taliansku. To som ti chcel povedať, že to som skúšal tuto, že vlastne, že či vieme, čo pijeme, pretože ja viem, čo pijem, samozrejme. Takže pijeme samozrejme, že sekt. My nezačíname prosecco, my začíname sektom priamo. Slovenské bublinky priamo z Veľkého Krtiša. Vyzerá to na kupáž pinotových odrôd. Hovoril si teraz niečo? Hovoril som, áno. Aha. Také odborné drobnosti. Absolútne s tebou súhlasím. Ja by som povedal, že to je taký južnejší svah. Presne tak, južnoslovenská oblasť. Tak. Je vidieť, že si znalec, že máš cestované Slovensko. Samozrejme. Hral si niekedy vo Veľkom Krtiši? Vo Veľkom Krtiši, musím sa rozpamätať, vo Veľkom Krtiši som hral. Áno, hral som, pretože také predstavenie Na Kotoslovo padne, čo už hráme 22 rokov s chalaňmi. Legendárne predstavenie, tak vo Veľkom Krtiši som hral, áno. V Kultúraku? V Kultúraku, samozrejme. Krásne kultúraky po celom Slovensku, takže... Aj vás pohostili nejakým krtišským vínkom? Vieš čo, na to nie je čas. Tak sa zrýchlila tá doba. Ja si len spomínam na to, alebo teda z rozprávania mojich kolegov, tých starších, ktorí chodili na zájazdy, ja neviem, hrali 1 alebo 2 predstavenia, chodili 5 dní. A toto je to, čo by som ja chcel niekedy zažiť, hej? Že proste ideš na jedno predstavenie, si tam 5 dní, musíš sa ubytovať, musíš sa aklimatizovať, potom na druhý deň máš takú light skúšku, potom si na ďalší deň zahráš to predstavenie a potom samozrejme po predstavení nejaké to pohostenie, s ľuďmi sa trošku pozabávať a na ten ďalší deň ísť domov. No teraz je to, vieš, také strašne narýchlo, že prídeš tam okolo 6 hodiny večer, o 7 hráš a o 3/4 už štartuje auto smerom domov, takže vlastne nemáš tam ani čas, aby ťa pohostili. To si z ktorých čas teraz rozprával tento príbeh, lebo to mi normálne to boli nedávne časy, ja si ešte dokonca pamätám u nás v divadle, ešte keď som začínal, to je strašne dlho dozadu, no, skoro už aj 20 rokov a vtedy ešte na Fermanoch viselo, že vlastne mal si, že prejazdový deň. To si vlastne celý deň tam išiel. Napríklad do Krtíša, hej. Celý deň si išiel do Krtíša, večer si sa aklimatizoval, na druhý deň sa hralo a potom bol vlastne prejazdový deň naspäť. Dnes to už máš tak, že dnes večer hráš v Krtíši. Áno. Samozrejme, takže celý deň tomu musíš tak prispôsobiť. To znamená, že vyráta si zhruba aj s tými zápchami, kedy prídeš asi do Krtíša. Vtedy vyštartuješ, dovtedy robíš samozrejme nejakú robotu. Vyštartuješ do Krtíša, večer zahráš a už na druhý deň hráš, čo ja viem, povedzme, že v Handlovej. No a keď ste mali toľkoto zájazdov, jak ste stíhali potom domovskú scénu?
Keď ste boli 5 dní na zájazde. To bolo prispôsobené potom? V živote som už asi nebol ani na 5-dňovom zájazde, vieš. Ty nie, ale tí kolegovia. Oni tak mali prispôsobený Ferman, rozumieš? Nehrali, čo ja viem, že z mesiaca, ktorý my hráme v divadle Astorka tak zhruba 20-22 dní v mesiaci, tak oni hrali, čo ja viem, takých tých 11 predstavení mesačne. Zaujímavé. No a nebolo to krásne? Že si mal trošku taký lightovný, lebo všetko sa tak strašne rýchluje, vieš? A ja si myslím, potom aj pijeme strašne rýchlo a to nie je dobré. A ja si myslím, že popri tých zájazdoch určite mali čas aj prekoštovať také krásne vína, aké my dnes budeme ulievať. Kvíz. Teraz si otestujeme vinárske znalosti nášho hostia. Ja som si pripravil pre teba 3 otázky, ale dostaneš aj 3 možnosti, čiže naozaj je z čoho vyberať. Tak samozrejme, ale ja som profesionál, takže akože myslím si, že na tie otázky budem vedieť hneď spať ruky. Zadnou. Presne tak. OK, dobre. Tak bavili sme sa na začiatku, že si povedal, že si k tomu vínu neprivoňal, ktoré sme mali k tomuto sektu, ktorý popíjame. Tak sa te pýtam jednu takú otázku, čo sa týka aromatiky vín. V kráľovskej bielej odrode Riesling rínsky sa zrením v niektorých ročníkoch a v niektorých oblastiach uvoľňuje aroma, ktorá je pomenovaná po veľmi takých veciach, ktoré skôr evokujú smrad ako vôňu, ale napriek tomu naozaj to tak je a celý svet to tak uznáva, že to tak je. Ja ti dám 3 možnosti, či si myslíš, že vieš, ktorá to je. Vyzerá ako znalec Rieslingu rínskeho, takže to pôjde. Skrátka RR. Áno, RR. Takže je to málo kto vie. Je to decht, alebo smola, alebo petrolej. Čo myslíš? Čakal som tam aj 4. možnosť, sa ti priznávam. Áno, lipový kvet? Nie. No tak ja by som išiel, hovoril si decht, smola a petrolej. A petrolej. No tak samozrejme, ja by som išiel po tom dechte. Po dechte. Ale si trošku mimo. Ja viem. Samozrejme, to bolo tiež zákerne. Som to akože takto zmýlil, pretože dech sme tým pádom dali preč, vyňali. Aha, čiže ty si berieš viac možností. Áno, No tak skús ešte. No tak je to petrolej, no. Áno. No tak samozrejme, však akože C je správne. Máš rád také nazreté vínka, že ktoré vlastne ležia dlhšie vo fľaške a sa v nich uvoľňujú potom úplne iné aromatické vnemy. Vyhľadávaš také vína? Vieš čo, vôbec nie. Nie, tak ja neviem, ja to ani neviem vyhľadávať. Ja by som sa chcel niekedy naučiť byť taký vínár, proste, ktorý naozaj presne povie, že wow, točkaj, to je 0,1% petroleja, potom tam máme ešte toto. Nie, vieš čo, no ja som si myslel kedysi, že čím dlhšie mám doma vína, ktoré mi dajú napríklad kamaráti na nejaké oslavy, tak tým sú archívnejšie. No samozrejme. B bolo správne? B bolo správne. Takže prestal som to archivovať, lebo archívne vína sú archívne vína, samozrejme. Toto teda som sa aspoň naučil. A také, čo sú na konzumáciu, tie by sa mali akože do nejakého času teda vypiť samozrejme. Čiže ty držíš doma len konzumné vína, predpokladám? No, áno, archívne nestačia sa u mňa teda aklimatizovať. OK. Poďme na otázku číslo 2. To už je dvojka. Dvojka, áno. Toto má taký spád, vieš. Proste, aby sa poslucháči, diváci nenudili. Rýchlej dobe sme sa prispôsobili aj my. Otázka číslo 2 znie. Asi si už predpokladám, teda verím tomu, že počul, že slovo dekantácia. No, samozrejme. No, tak tentokrát musíš nájsť správnu odpoveď medzi tými 3, ktorými ti ponúknem. Prvá možnosť, čo znamená slovo dekantácia pri víne, je, že vína sa ukladajú pod deku, aby na ne nesvietilo slnečné žiarenie a tým pádom dlhšie vydržali. Alebo je to tradičný starý francúzsky spôsob ochutnávania vína, kombinácia pitia vína a pojedania syrov na 10 deka syra, jedna fľaška vína. Alebo je to preliatie vína do karafy kvôli tomu, aby sa uvoľnila aroma toho vína, aby sa prekysličilo, aby lepšie chutilo. No tak poďme na to zase vylučovacím spôsobom, akože pod deku niečo dávať, lebo je to dekantácia, to by bolo hneď také na prvú, samozrejme, deko, syra, neviem čo, proste tá sumera to tiež. Samozrejme, že je to prelievanie do tej karafy. A to si niekedy praktizoval?
Nie, ale stretol som sa s tým, keď mi to niekto povedal, že vlastne, a ty si to dekantoval? Hovorím, čo som mal robiť? Takže áno, teda nie vlastne. A dokonca ešte na to nejaký špeciálny taký prístrojček je, napríklad červené víno, aby sa tam napríklad tie usadeniny, alebo čo vlastne preliali do tej karafy. Také sitko tam je. Druhý cieľ tej preliatia vína do karafy je teda, že okrem toho, že sa okyslíči, tak aj keď v ňom vzniknú nejaké usadeniny, čo je prirodzené pri zretí vína, hlavne červeného na dlhšiu dobu, tak vlastne sa dajú preč a neputujú ti do pohára, kde už to kazí esteticky v ňom. Takže áno. Máš. No napríklad aj taká, nie úplná dekantácia, ale také len to otvorenie červeného vína, aby sa teda rozlialo do toho prostredia a proste nasávalo, hej, tak to niekedy nestihnem, by som povedal. Lebo to už musíš, no lebo skôr to vypijem, ako by sa dekantovalo do toho vzdušia, chápeš, to červené víno. Čiže si nedočkavý. Vínomilec, nedočkavý. To som chcel povedať, že áno, som taký trošku nedočkavý niekedy, ale nie vždy, samozrejme. Čím som starší, tým si to viem aj vychutnávať to víno viacej. Otázka číslo 3. Ty si rodák z Rače, však? Áno. Dobre som sa dočítal. Veľmi dobre si sa dočítal. Takže toto by mala byť pre teba jednohúbka táto otázka, ale napriek tomu dostaneš 3 možnosti, aby si sa mohol zamotať. Jedna taká legendárna vec sa udiala v Slovensku Vinohranice, keď ešte Slovensko netušilo o tom, že raz bude samostatným štátom. A je to tá vec, že cisárovna Mária Terézia svojím dekretom potvrdila, že slovenskí vinári, že môžu dodávať jedno špecifické víno. A ja sa pýtam, či vieš, ktoré to bolo. Že buď to bol 5-putňový tokajský výber, alebo to bol skalický rubín, alebo račianska frankovka. No, račianska frankovka, samozrejme. Tak, to sa muselo na teba nalepiť mladosti, áno? To samozrejme, to Mária Terézia, račianska frankovka, to ide dokopy proste, to je... Si na to hrdý ako Račan? Ja som naozaj na to hrdý, že som sa narodil v Rači. Musím sa teraz priznať, že ja som vyrastal v paneláku, samozrejme v Rači, ale hneď za domov sme mali vinohrad a chodil som tam na to hrozno. Ale mal si povolené, áno? No, kým nás nechytili, tak som mal povolené samozrejme, ale to nebolo také, že sme tam chodili s taškami, to samozrejme bola taká partia, čo budeme robiť v septembri, no tak ideme na hrozno samozrejme, lebo to hrozno bolo výborné, sladučké a preto bolo aj také dobré to víno. A chodili ste na frankovku alebo na nejaké biele, no viac chutí? Biele odrody. Tie červené boli niekde zašité tam vzadu, to sme aj nenašli. No. Bunkre sme mali pri tých bielých vínach. Viem, že tam boli ešte slivky, na ktoré sme sa potom vykašľali a potom sme chodili teda na to hrozno. Takže pekné spomienky na mladosť v Rači, áno? Ja mám tie najlepšie a teraz ma normálne srdce bolí, pretože vlastne môj panelák sa nachádza, kde ešte moji rodičia teda žijú, sa nachádza nad vinárskymi závodmi, ktoré tam boli v Rači bola kedysi. No, stále sú, len sa teraz zmenili na súkromný podnik. Vinárske závody skončili, tam sa to celé búra na tom prešovacom takomto... Pardon, čiže to je tam, kde je ten nemecký dom teraz, a vedľa sa stáva. Tak to bude sídlisko. A to normálne, keď som to zistil, tak ma srdce zabolelo. My sme sa tam ešte na čierno prevážali tam tie šupiny a šúpolia vlastne z toho hrozna, ten pás taký, čo vykladal a padal tam takú kopu tie strápiny, tak na tom sme sa vozili a padali do tých strápin. To vás pustili? Nepustili, to bolo všetko na čierno. A vôbec, prečo to tu rozprávam? Takéto priznania priamo na kameru. Dnes sa ešte dozvieme veci. Áno, robili sme také loptoviny. Slepá degustácia. Náš host v Škraboške jasne naznačuje, čo nasleduje. Slepá degustácia. Slepá degustácia a teraz som absolútne slepý, takže sa na to veľmi teším. Absolvoval si niekedy takéto niečo, že poznáš to? Vôbec. Nemáš tým skúsenosť? Nie, ale mám takého kamaráta alebo takého známeho, čo bol tak, ako sa hradil, že strašne pozná vína. Dokonca by som povedal, že on sa tváril na to, že vie, ktorý riadok to bol a ktorá odroda v ktorom riadku a vlastne ako dlho na to slnečko svietilo, až tak sa akože píšil, že pozná vína. No a chodila vždycky nás, takých tých mladých, keď sme ešte nemali peniaze, by som povedal tak, že karhal za to, že a vy také lacné vína pijete, vy neviete, čo je to piť dobré víno. Tak jeden čas sme mu vymenili vína.
On si kúpil také dobré, tak sme to odátkovali, preliali sme mu absolútne taký patok a my sme si dali to dobré víno, zazátkovali sme mu to a vlastne on si tak vychutnával a hovorí, no, tak čo, ako, tie patoky, čo pijete? No a my sme pili to jeho víno samozrejme a on pil tie patoky. Takže... A ste mu to povedali? Áno, nakoniec a potom sa s nami už nerozprával dosť dlhú dobu. A to bolo pozitívne, alebo naopak? Tak ja neviem, ja nebol to kolega v divadle, že mal repliku a nebol to ticho. kolega v divadle, nie. Taký úplne blízky nie, ale áno, mal niečo dočinenia akože s divadlom. No ale odtedy je to už vlastne také, že sa nestretávame ani tak... Asi to tak malo byť? Asi to tak malo byť, no. Poďme na to. Ja mám v ruke fľašku číslo 1, zakrytú v pančuške, neprehľadnej. Bože môj. Ja som ti udal pančušky mám rády, naše som ešte nepovedal dneska, čo? Čiže obidvaja nevieme, čo pijeme. Ja vidím aspoň farbu, ale jak dovolíš, túto ti počkaj ruku ti jednu navigujem. Počkaj, výborne. Dokonca ja mám dve ruky, vidíš? Čiže touto ľavou si prekladám do pravej ruky. Tá mi bola po ruke viac bližšie, tak som si navigovať. Tak nech sa páči, že... Takže ideme na to. Takže najprv by sme to mali trošku tak rozkrútiť, aby sa uvoľnili všetky tie kyselinky v tom víne. Teda aspoň tak som to niekde tuším videl. Teraz si privoniame. Privoňali sme si. Ty dávaš normálne riadenú degustáciu, keby si ju samozrejme, tak videl som to v televízii, potom som to videl v nejakých časopisoch a dokonca mi to niekto ukazoval. Áno. No a teraz by sme mohli trošku, takže to je zaujímavá chuť nejakého bieleho vína. Áno, správne zatiaľ. Niečo mi to hovorí, že by to malo byť takého... Počkaj. Takú kyselkavú chuť to má na konci. Ale také veľmi príjemné to je. A čo mám teraz povedať? No, čo chceš? Ja čo máš chcem? výhodu, že nemáš scenár teraz. Aha. To nie je divadelná hra, čiže úplne si povedz, čo chceš, to je v poriadku. A potom si my tie vínka nakoniec odhalíme a skonfrontujeme si to, že či, teda, ako sme boli ďaleko, alebo blízko. Ono to má takú zaujímavú chuť, že na začiatku to má takú ako keby nasladlú chuť a pomaličky to tak prejde do takej, ale není to také muškátové. Človeče. Také, ja by som si to vedel predstaviť také, že tesne pred nejakým dobrým dezertom si dá takéto dobré vínko. Je sladšie, vyrozené, áno, hodí sa to k tomu, sladkou chuťou. Mne sa veľmi páči aromatika, je taká decentná, ale fakt neviem, mne to prípada, ak mohol by to byť tramín červený, čo myslíš? No, tramín ja mám veľmi rád a hovorím, že veľmi mi toto pripomína, akože takéto niečo. No, tramín je taký muškátovejší. Ale je veľmi decentný práve, že tie traminy väčšinou bývajú také, že ťa to hneď proste tá vôňa Ale ja som strašne dlho nepil tramín, to je pravda. Ja som bol, kedy si pil len tramín červený. A to ešte mám takú príhodu, keď som pil ten tramín červený a dennodenne by sa dalo povedať, tak keď sa už prestali u nás triediť vína na biele a červené, že už teda naozaj prišli a že tramín červený a ja neviem, Riesling, odrodové vína. Samozrejme, tak sme prišli do jedného podniku a hovorím, prosím vás, máte tramín červený? Viete čo, neviem presne povedať, čo máme z červených vín, ale idem sa pozrieť a prídem vám povedať. No. Takže to bola taká príhoda s tramínom. Vieš čo, mohol by som povedať, že áno, je to tramín. Ja ťa nevyzývam teraz, aby si so mnou súhlasil. No, ale ja si ho súhlasím, lebo mne víno buď chutí, alebo mi nechutí a toto mi chutí. A hovorím, že niečo mi to pripomína, takže mi to pripomínalo asi takú nejakú moju mladosť. To by som akože... No ale bolo to už dávnejšie, kedy naozaj, že som... tých tramínov vypil dosť, no, ale vieš, no, ja už som taký človek vo veku, ktorý už aj začína zabúdať. Zabudol si masku dať dole, keby si chcel? Ako?
To si mám dať aj masku dole? Ja som myslel, že si chceš pozrieť farbu toho vína, ale už si to očividne nestihol. Ale a biele bolo, nie? Áno. No tak potom... Chceš si nechať masku stále? Áno, samozrejme, mňa to začína baviť. Akože práve teraz som k tomu prišiel na chuť. Takže, aj tomu vínu, očividne. Ja by som zostal pri tom tramíne. Skúsme, dobre. Okay. Ja som tiež za to. Skôr mi príde taký nazretejší, ale uvidíme. Hej, bolo taký, áno. Nie je to mlaďoch. Nie je to mladé burlivé víno. Tak. Nalievam vzorku číslo 2, tak sa pokúsim teraz tvoju pravú ruku navývať. Dobre. Počkaj, ja to takto vysuniem. Ja mám tú ľavú na to, aby som im to podal do pravej. Okay. Dobre. Na to máme 2 ruky ináč. Akože. Takže máme vzorku číslo 2. Máme vzorku číslo 2. Nechám ťa rozprávať. Aha, tak toto už je taká iná aroma. No a toto by som povedal také letnejšie pitie, by som povedal. Také... áno, počkaj. Áno, tak tu už ideme pomaličky aj farebne inde. A samozrejme, že toto je nejaké také príjemné rúžové víno, by som povedal. Veľmi dobré zatiaľ. No z rúžových vín veľa nepoznám. Viem, že to sa mi strašne páči, keď pijem v lete, pretože je to naozaj osviežujúce. Ja by som ho možno trošku ešte viac zachladil. Neviem teda, akú máme teplotu rúžové víno, ale... Ako biele víno približne od do. 10-12 biele víno, tak keď má aj trošku menej možno. No, a v lete sa rýchlo v tom poháriku zohreje. A my tu máme tiež teplo v štúdiu asi kvôli tomu. No veď práve, že ja by som dal trošku také chladnejšie, ale je to rúžové víno. No pozri sa, no tak rúžové víno, čo ja viem, táto oblasť krásna je známa nejakou frankovkou, čiže by som povedal, že to je nejaká frankovka, taká rúžová. Taká... Svieže, krásne, také výborné pitie, také lahučké, hrá výborná hudba, ja neviem, povedzme, nepoznám inú kapelu ako Polemik, takže niečo od Polemiku ti hrá a v jednej ruke, teda konkrétne v pravej, máš rúžovú frankovku. Tuto je bazén, kde za chvíľku si pôjde skočiť, pretože samozrejme, že toto ťa schladí znútra, ale vonku peče a to reggae je strašne šialené, takže ideš do toho bazéna a máš hneď skáčko. Vyhovuje ti takéto vínko? Tento typ vína? V lete mi určite vyhovuje, ale vieš čo, napríklad na jeseň, v zime a na jar ho nevyhľadávam. Akože rúžové, ja som si zvykol pri mojej žene, ktorá má naozaj rada rúžové víno, tak som si zvykol piť rúžové víno, ale naozaj také, že dobre vychladené, hovorím, s dobrou hudbou, a to si fakt teraz nevymýšľam, s dobrou hudbou v lete pri nejakom bazéniku, keď chceš mať taký nejaký príjemný chill out, ktorý sa prekoprecne do nejakej nenútenej zábavy, ktorá naozaj príde tak úplne nečakane spoza bučky, tak akože... Ale bez breho? Bez breho, tak naozaj sa dá akože vypiť veľa rúžového vína a naozaj tá nálada je dobrá. Mne sa na tom víne veľmi páči, keď obrátim teda pozornosť znovu na to víno, že... Ty obráť pozornosť, ja som obrátil ten pohárik do seba, lebo je to náš samozrejme. Že je suchšie, že to nie je takéto štandardné slovenské suché, že tuto fakt to cukriku je menej. To sa mi páči a páči sa mi neskutočne šťavnato z toho vína. A akurát, že naozaj toto nebude, predpokladám, ten Cabernet Sauvignon, z ktorého väčšina robí práve tie vína, ktoré sú známe, ale... Ja si práve preto myslím, že to je také frankovka. Ja tam cítim takú miernu horkosť vzadu, ale také... Neviem to odhadnúť, ale je to, skôr by som povedal nejaké, neviem, Merlot alebo Zweigelt. Hej. Takto si ty ideš. No dobre. Ja si budem pri tej frankovke. Nech to máme pestré. Samozrejme. Tak z troch alebo zo štyroch, z ktorých sa robia vína, už sme veľmi blízko cieľa, podľa mňa, že uhádneme niekto z nás dvoch. Hej, no dobre. Prejdeme na poslednú vzorku? Čo ty máš? No, prejdeme, samozrejme. Ja nič nečakám na poslednú vzorku. Trošku ti stiahnem ten pohár, aby si... Stiahni, čo chceš. Ty si stále platí ponuka, že si môžeš stiahnuť škrabošku a pozrieť sa? Vieš čo, zatiaľ ma to vôbec naláka, to je strašne príjemne, lebo mne ide teraz úplne taký obráz v hlave. Vlastne tým, čo koštujem, tak som sa... Ďakujem ti veľmi pekne, áno, tuto, hneď to mám v pravej. Vlastne, že taký obraz mi samostatný ide a naozaj som bol teraz v lete
ako som spomínal, nejaké také príjemnej záhradke, kde sú naozaj príjemní ľudia, a s ktorými si máš čo povedať, a začne hrať hudba, nikto nerieši, že čo hrá, lebo nemám rád, keď akože niekto chce strašne robiť zábavu a chodí sa furt starať napríklad, že čo sa hrá, alebo že čo pijeme, alebo ja neviem čo. Proste všetko to musí tak vzniknúť, vieš, to je, pre mňa toto je strašne dôležité, všetko tak vzniká pomaličky a sa udržuje a naraz len zistí, že už je ráno. No, takže dáme si niečo na ráno. Máš pestrý život? V lete si mal pestrý život? Ja milujem letá, ja som asi taký letný typ, aj keď musím povedať, že v zime ma baví ten týždeň okolo Vianoc. Ja som mal naozaj akože príjemné detstvo a to sa ozrkadlí vlastne na tom, že ako miluješ napríklad Vianoce. Takže pre mňa, neviem ti to opísať, že čím to je, ale jak začne 23. decembra, do toho 1. alebo 2. januára, vtedy by som strašne chcel mať idylku, ktorá už dávno nebola, že proste ideš, vonku padá ten sneh úplne tichúčko, tie šlapy sú tam, vrzga ti to pod nohami samozrejme a celá taká atmosféra, akože taká príjemná, teplá. Ja som toto zažil a samozrejme snažím sa to aj dávať mojim deťom. Dúfam, že to teda dostávajú. No ale hneď 2. januára by mohlo prísť, nie že hneď leto, ale povedzme, že také neskorá jar. Čiže koniec mája. Koniec mája, hej. A potom vlastne všetko ideš tak, že 22. decembra končí taká skorá jeseň a hneď začína vlastne tento vianočný čas. No tak poďme do tohto. Dobre, tak si nám porozprával pekne príbehy. Tak toto už cítime, toto už je, samozrejme, že toto ideme do červená. Nos máš vycibrený, zatiaľ si to veľmi ľahko. Možno sa mýlim, ja nikdy som sa nehral nejakého špecialistu, ale ja tu cítim taký mierny barik a to som si len tak pričuchol a neviem, možno sa mýlim, ale súhlasím s tebou, toto víno určite prešlo súdmi. Tak toto je vlastne obdobie pre mňa taká sichravá jeseň. Musím povedať, že aj jeseň mám naozaj veľmi rád. Už nám chýba len jar? Nie, jar milujem, tak samozrejme vtedy všetko pučí, vtedy je to krásne, rozkvitá. Ja milujem všetky ročné obdobia. Ja som rád, že som sa narodil na Slovensku, v Rači, pretože mám všetky ročné obdobia, ale naozaj ja som teplomilný, ale to nevadí. Aj jeseň je krásna, keď krásne svieti slnečko, ale aj sichravá, depresívna jeseň má niečo do seba. Vieš, vo všetkom aj negatívnom si musíš nájsť niečo pozitívne. A to je vlastne to umenie človeka, aby si vedel vychutnávať každú chvíľku. A toto ti môžem povedať, že toto napríklad celý deň svietilo slnko, je čo ja viem, tak koniec októbra. Koniec októbra milujem, lebo vtedy som sa narodil. A je vlastne také krásne slnečné počasie celý deň, ale večer naraz začalo fúkať, padajú tie listy a začína trošku pršať, hej. A toto je už tá chvíľa. Už normálne mi to kvapká na ruku, teraz to cítim. Áno. To prská. A toto je presne tá chvíľa, kedy by som si otvoril takéto krásne víno. Pretože naozaj akože toto od toho októbra do toho februára by som si toto otváral. Hej? Toto je presne ten čas. Veľmi pekne si to povedal, že toto je fakt krásne víno. Toto ti môžem povedať, že naozaj... Toto je víno. Toto je víno. Vôbec si neviem povedať, že čo to je. Cítim tam nejaký barík, ale proste toto je víno, ktoré si viem predstaviť v období od polovice októbra do povedzme aj do konca februára, však február má krátky kalendár, to má iba 28, sem tam 29 dní, samozrejme, takže toto si viem predstaviť do konca februára si otvárať. No tak poviem dennodenne a všetci mi povedia, že som alkoholik alebo čo. Nie, ale akože naozaj, že toto je to. Toto normálne ti otvára aj takú poéziu, hej? Ale toto je fakt, to si nevymýšľam, to je úplne perfektné. Mne sa to víno veľmi páči tiež, že je krásne, šťavnaté, úplne plná chuť, ale jemno, zároveň má eleganciu to víno. Presne, to nie je niečo nabušené, ale krásne, elegantné víno. Úplne naozaj sa to tak rozplýva, dokonca aj na vôňu je to. Je to vyložené nejaký starší ročník, typujem tiež tak aspoň 16-ku. 16 je krásny ročník. Najlepší. Človek má plno síl vtedy, že? Ja ti poviem, že toto je akože...
Nie, že doteraz by som pil niečo zlé, alebo čo, ale toto je naozaj, že... Ťažko porovnať biele, rosé aj červené vína, čiže... Samozrejme. V tejto kategórii. Ale toto je, a vlastne sa priznajme sa, toto točíme teraz na začínajúcej jeseni. A toto je naozaj presne, ideme do toho obdobia, kedy toto sa hodí. A teraz si predstav vlastne tú vôňu z kuchyne, kde otvoríš ten šporák. A tam, ty kokso, tá kačica, alebo hús, to si musíš ale navariť potom sám. Či máš na to ľudí? Ja nemám na to ľudí, ja si to varím sám. Ale samozrejme. Tak, to ešte môžeme urobiť kulinársku show potom. No, tak to, samozrejme, že urobíme to, akože to sa na to veľmi teším. Okay. A teraz si predstav tú vôňu tej kačice z karamelizovanej červenej kapusty a tie lokše. Ale lokše také, že sú naozaj také mekučké, obliaté trošku tou mastičkou od tej husy alebo od tej kačice. K tomu si otvoríš takéto vínko, počúvaj ma, tá jeseň, to je paráda. Dobre, trúfame si aj odrodu odhadnúť napríklad? Netrúfam. Môžeš ja niečo... to mám veľmi ťažké tiež, akože toto som, toto tápem trošku. Vieš, čo mi to pripomína? Ja môžem aspoň tak, že čo mi to pripomína, lebo naozaj milujem napríklad... slovenské vína, a takéto som už pil aj slovenské určite, ale hrozne mi toto ide do chutí, čo som si našiel tak minulý rok, talianské primitivo. Tak vlastne toto mi trošku tak pripomína také talianské primitivo, je to jemne také barikované. Neviem, ja som není veľký znalec vína, ja som taký znalec, že čo mi chutí alebo mi nechutí. Ale veľmi poeticky o tom vieš rozprávať, takže myslím si, že no tak ale si na správnej stoličke teraz asi platným hosťom tohto podcastu. Počuť, ale toto je naozaj akože Toto ešte podľa mňa by to mohla byť aj Frankovka. Taká odležená. Môže byť. Súhlasím s tebou. Skúsim. A ja skúsim. Keď sme sa o nej dneska bavili a keď si z tej radšej, tak už. Ja by som si dovolil teraz tie vína teda odhaliť a ešte predtým sa ťa spýtam, že ktoré si myslíš. Ja poprosím ťa, daj si už dole tú masku, aby si teda videl vyvrcholenie tejto krátkej degustácie. Skončil mi akurát film. Keď by si mal povedať, že ktoré z tých vín je pre teba také, že ktoré si vieš predstaviť, že by si s ním strávil večer? A teraz budeš sa musieť asi... Ja už som to presne aj pomenoval. Áno, rozhodnúť, že... Toto pravdepodobne... Máme len 3-ročné obdobia na stole. Tiež bol Tramín červený, na ktorom som vyrastal. To ešte... Ja viem. Ja ti len idem... Akože dostaneme sa k výsledku. Okay. Taký Tramín červený, áno, bolo to také jemne muškatové, také nasladlé, také... Mne to strašne vyhovovalo, keď som bol taký... No, dosť dlho som pil Tramín červený, takže akože fajn, super. Toto je pre mňa letné pitie. To je letné pitie, výborná hudba, výborní ľudia, neviem čo. Ale akože, tak toto je... A povedzme si, že ako chceš tráviť tú zimu, alebo od jesene do jary, s tým, že vlastne chceš mať blízkych ľudí pri sebe, chceš mať výborné jedlo, chceš mať pri sebe a chceš mať dobré víno. Takže toto podľa mňa akože nejako vyhralo. Trojka, no je to ono. No, povedzme. Tak si poďme odhaliť. Ale až po dvojke jednotke. Nech to máme s trochu napätia. Nebo žiaden výrbel? No, zaradíme. OK. Poďme od jednotky teda. Poďme jednotka. Riesling, predstav si. Riškoto od Wins Winery. Riesling rínsky 2018. To je zaujímavé, že sme tam typovali Tramín. Presne tak, no. Ja som mal... ale tak síce... Ja som mal... A ty si ešte nechal. Ja som si nechal ešte to, lebo mňa vždy zaujíma, keď to... Ale ja ti ulejem ešte, že mi plnú fľašku. Nie. Pozri sa. Aj tá aromatika, čo ti zostane v pohári, je veľmi dôležitá. Vlastne u teplom vínku. Môj táto je výborný, lebo on miluje Riesling rínsky. Môj táto. A to je zvláštne, ja som mal ten Ríňak. No, dorozprávaj, ja len čakám, že na to odhalenie, aby sme to... Pardon. Ja som tak Ríňak vždycky pasoval trošku taký kyselkavejší. Ale vidíš to, no. No, toto dobre, dvojka rose a predstav si, bol to Cabernet. A veľmi atypický, lebo vôbec nemá také tie jahodky úplne primárne, jak tie Cabernety mávajú zo Strekova. Áno. Chateau Roubagne. 19. Dobre, áno, to vínko, čo teda nás aj teda asi obidvoch najviac oslovilo, tak predstav si, to je Cabernet Sauvignon.
Vínko Roinosady. 2015. Predstav si. Tak to ti poviem, že akože... Cabernet, tak tu nás dostal. Vidíš to? Krásne 3 vína. Verím tomu, že si zase niečo nové objavil a že si rozšíril obzory. Vôbec ma netrápi, že som sa do ničoho netrafil. Absolútne, pretože som si vychutnal úplne perfektnú vec. Že ten Riňák mi pripomínal naozaj, ako si povedal, ten tramín, ešte z tej mladosti. Toto bolo naozaj také svieže letné pitie a počúvaj, mal tento Cabernet. Tak to si len musel zapamätať. Tak si ešte z neho ulejeme a pokračujeme ďalej. Je to pravda? Znovu si preveríme tvoje odborné znalosti o víne. Ja. Rozprávať veľmi poeticky, to si nám už dokázal dnes a teraz ideme trošku aj do takej inej sféry. Takže ja ti poviem nejakú vetu, ktorá je možno pravdivá, možno je v nej schovaný chyták a ty mi odpovieš jednoducho, je to pravda, nie je to pravda. Ale kľudne môžeš odpovedať aj zložitejšie a rozhodť si to, zanalizovať. Čokoľvek. OK. No. Slovo víno má svoj pôvod v sanskrte zo slova Venas, ktoré vlastne je základom slova pre bohyňu Venušu, bohyňu lásky a znamená v sanskrte slovo ľúbiť. Je to pravda? Nie. Je to pravda. Samozrejme, že je to pravda. tak musíš ľúbiť to víno, nie? Tak samozrejme. Toto je vec, ktorú som si naštudoval veľmi nedávno, že to je zaujímavé, že koľko sa vínu venujem ako fanúšik a fakt som to nevedel. Vínas. Že je to vínas. OK. Takže áno. Samozrejme, že ak ľúbiť, musíš niečo ľúbiť. Áno. A tentokrát je to víno. No, tak... Dobre. Otázka číslo 2. Dnes si určite všimol, aj zo svojej praxe poznáš, že poháriky na víno majú teda dole takú rozšírenú časť a hore sa vždy zužujú. Áno. Je to kvôli tomu, že výrobcovia pohárov sú solidárni aj s takými menej šikovnými ľuďmi, ktorí to pri tom krútení, aby sa teda nepooblievali. Je to pravda? Nie. Nie? Nie. Fakt? No. A čo si myslíš, prečo to tak je? No, prečo to tak je? No, tak to je iba odpoveď áno, nie. Máš pravdu, jasné. Máš samozrejme pravdu, je to hlúposť. Poháre sú zúžené kvôli tomu, aby sa koncentrovala aromatika z hladiny. Teraz som ti to chcel povedať. Áno, prepáč, som ti to aby vlastne neuniklo to, čo tam má zostať. Zobral som ti to z jazyka. No. No a posledná veta, ktorú ťa preskúšam, teda znovu ideme do Rače, ty ako milovník mestskej časti, v ktorej si sa narodil a tých vinohradov a všetko toho okolo, tej kultúry, ktorá je v Rači stovky rokov, by si mal určite vedieť správne posúdiť túto vetu. Frankovka modrá je veľmi rozšírená odroda u nás, natoľko, že má svoj festival vína, svoju súťaž, kde sa hodnotia len vína vyrobené z Frankovky modrej. Je to pravda? No. Áno. Aj vieš, aká to je súťaž? Máš pravdu. No, neviem, aká to je súťaž, ale... V Rači naozaj prebehlo 15 ročníkov súťaže. 15 ročníkov? 15 ročníkov. Predstav si. Ten čas ide, čo? No, kde sa vlastne hodnotia len vína vyrobené z Frankovky modrej, aj na červeno, aj rosé. Takže správna odpoveď. Šikovný chalan. 2 hrozná. 1 hrozná, 2 hrozná. Nášho hostia čaká teraz lovenie v pamäti, aby si spomenul na nejaké 2 príhody spojené s vínom, ktoré sú hrozné. Jedna hrozná, druhá ešte hroznejšia ako tá prvá. Čiže 2 hrozná. 2 hrozná, presne tak. Sú také? No, tak neviem, s hroznom sa všeličo spája, vlastne s vínom sa všeličo spája, aj kamarátstva sa spájajú. Ja som mal v Rači takého kamaráta, ktorého sme prezývali Smadný, takže vlastne nikto teraz nevie, o koho ide, iba ten dotyčný a možno pár taký okruh, kedy on je známy tým, že vlastne on ide, áno, on ide a keď som ho zoznamoval s takými mojimi kamarátmi z iného okruhu, tak keď sme sa stretli na Vinobraní v Rači,
ktoré samozrejme sme absolvovali vždy a ja som bol veľmi rád, že som tam spojil jednu partiu s druhou a tak sa to nejako premiešalo. A keď sa tento náš Smadný predstavoval, takže ja som Smadný, povedal aj svoje meno, ja som Smadný a daj si so mnou burčak. Tak do politrového pohára, takého toho umelohmotného, račanského, nalial celú tú 1,5 litrovú fľašu burčaku. Ako sa to dá? Takže to vlastne celé kypelo akože mimo samozrejme, ale vlastne fľašu odhodil víťazoslávne a podal mu tú politrovku toho burčaku, aby sa napil. Tak to bola taká jedna taká príhoda, no, kedy tak sa zo Smadným dá zoznamiť. To je umenie 1,5 litra naozaj. Ale zas... Tak 1,5 litra naliať do politráka. Akože to chce akože veľký kumušt. Keby ho videli tí vinári, ktorí sa nalopotili v tom vinohrade, aby ten burčak tam bublal. Tak ten burčak, no tak povedal si. Taký ten burčak, taký stánkový burčak. Áno, taký stánkový burčak, hej, no. Dobre. Sú poctiví, Zem sa napila. Ale toto je taká zaujímavá príhoda, pretože mali sme jedného kamaráta, ktorý naozaj povedal, že ja vám poviem, kedy bude ten pravý burčak a naozaj nás zobudil o 1:30 v noci. Povedal, že teraz je ten burčak, lebo on vlastne on funguje nejaké tie 3-4 hodiny ten burčak. To není ako, že funguje to týždeň alebo celé vínobranie samozrejme. On sa tak udržuje potom, ale ten pravý burčak funguje nejaké 2-3 hodinky. A naozaj nás zobudil o 1:30 jeden kamarát a povedal, že príďte ku mne, že teraz by mal byť ten pravý burčak. Pili sme to a dopili sme to. A potom bol ďalší deň, teda možno bol ďalší deň, možno bol až ten ďalší deň, ale naozaj bolo to výborné. No. Len to sa tak dobre pije, lebo to je taká sladká voda. Áno. Je to taká sladká voda, no. A naozaj si prišli všetci, koho volal? Každý to dal o tej Nie všetci, no, ale... Boli aj slabšie povahy, čo to nedali, áno? Tak o 1:30 nie, všetci sa zobudili samozrejme, hej. Ale takí tí senzitívnejší, ktorí akože nespia úplne v noci, tak ako sa zobudili a teda prišli, no. Ale stálo to za to? Podľa mňa to stalo za to. Takže konečne si pil naozaj, že pravý burčak, ktorý naozaj funguje od vtedy do vtedy. A samozrejme potom sa to dá chladiť, hej. A udržiavaš to vlastne nejako, ale ten pravý burčak trvá iba pár hodín a to som si prišiel okoštovať, čak bodaj by nie. No. A vidíš, to máš zážitok, o ktorom dokážeš potom rozprávať aj po rokoch u nás? No, keď sa bavíme o vínku, o krásnych slovenských vínach. Tak. Čo ti ešte utkvelo tak z tvojej mladosti v Rači? Si sa aj dostal vtedy k vínku už vôbec? Ako dokedy si tam býval? No, dokedy som tam býval, ja neviem, do nejakého 20. roku svojho života, zhruba približne. No, to už si pričuchol. No, tak áno, ale tak vtedy sa rozdielovalo víno na biele a červené, no samozrejme. Ako... Nebolo to také sofistikované ako teraz, neboli tí vinári tak ďaleko technologicky. No. Aj sme vtedy nepoznali všetkých tých vinárov, vlastne sa vykulo z môjho spolužiaka, výborného zo základnej školy, sa vyklul výborný vinár. Keď som chodil na vinobranie potom do Rače, tak vlastne, dojdi ku mne. Hej, máte nejaké víno? Hej. Ulial mi akože výborné. A potom si naraz zisťoval, že vlastne v tej Rači sú aj nejakí skrytí vinári, ktorí vlastne majú aj dobré vínka. Ale nie sú až takí skrytí, len ťa to možno až tak hĺbkovo nezaujímalo. No vtedy nie, tak vinárske závody vtedy produkovalo biele a červené. No, tak... Jasne. No ale dospel si a prekoštoval si sa k tomu, že si objavil aj spolužiakov? Samozrejme, tak. Chutilo ti u nich, keď ho nemenuješ? Chutilo. Môže menovať Smutný napríklad. Ale nie, poznám výborných vinárov. Nevychádza si Smutný od neho z pivnice? Vôbec, práve že naopak. Veselý. Práve že úplne veselý. Mal by sa premenovať. Ale mal som, tak ja poznám, akože snažím sa, hovorím, že mne nejaké víno musí zachutiť a to, čo mi chutí, tak to si tak zapamätám a poznám veľmi dobrých vinárov, napríklad pán Dudo. Až minule som sa dozvedel vlastne, kde on má tú svoju plochu. Harmonii, na začiatku Harmonie. Áno, presne na začiatku Harmonie, kde má ten svoj domček. Má krásne vysadený vinohrad. A to len preto, že som začal behať, vieš. Beháš a naraz pozeráš, však to je Dudo, z ktorého som pil v Lučenci. Ináč to je mimochodom taká zvláštnosť, že na pána Duda som došiel v Lučenci. Od rána si došiel kde sme hrali na Koho to slovo padne, naše predstavenie a pán Latinák tam v okolí blízko býva a že počkajte nás tam, že pôjdeme tam na kávu. Tak sme išli na kávu a po predstavení a teraz pozerám, že ja by som si dal nejaké víno. No, Dudo, modra, nič mi to nehovorilo. Tak dáme, okoštujeme akože deci. No a nakoniec sme skončili, že sme okoštovali také 3-4 fľaštičky, takže akože paráda. Takže odtedy som spoznal pána Duda v Lučenci. Ja ešte zaujímavé si, že si začal behať a to beháš od
tam, kde bývaš pri Račianskom mýte do Modry? Také trasy si dávaš, áno? No nie do Modry, to je strašne ďaleko. Ja som myslel, že v Ultrabe. Keď beháš tak poriadne. Nie. Nie až tak. Mňa to vôbec nebaví. No, akože trošku niečo musím robiť, takže nejaký pohyb musí byť, ale to je maximálne 5 km, takže to by som do Modry došiel až do 5 dní, to je strašne dlho. V každom prípade, či beháš krátke trasy alebo dlhé, ja som veľmi rád, že si prijal pozvanie. Ešte raz si štrneme na záver do nášho podcastu Na dušok. Veľmi príjemne sa mi s tebou rozprával, lebo si to ťahal ako... Mne sa strašne... Ako nejaký herec, dobrý, kvalitný. Veľmi ti to išlo a veľmi pekne vieš vzletne rozprávať o víne a to je presne to, tá spoločenská úloha podľa mňa, alebo tá spoločenská funkcia, ktorú ja aj vo víne cítim, že víno zbližuje ľudí, víno má naozaj veľmi pozitívny náboj a veľmi pekne sa dá o ňom rozprávať. Verím tomu, že aj diváci a poslucháči to ocenili a že sa zabavili pri nás a že sa niečo nové dozvedeli a tešíme sa s vami pri ďalšom pokračovaní nášho podcastu Na dušok. Ahoj. Ahojte.